Ja sa teším, že sa vás tu toľko zišlo, vidím, že stále prichádzajú ďalší. Takže len v krátkosti spomeniem, kto nás tu hostí dnes na ICHEBE. Je to spoločnosť MM Racing, Chip Tuning, je to spoločnosť Caterham Slovakia, dovozca a predajca britských športových automobilov. Je to spoločnosť Metal Finish, ktorá sa špecializuje na leštenie hliníkových dielov. To znamená, budeme vystavovať, budete vystavovať, budete leštiť, stretnete kopu známych a na konci dňa, čo znamená okolo 15:30, vyhlásime 5 najkrajších aut zrazu. V priebehu dňa, ako som hovoril, budeme predstavovať vaše autá, čiže to známe show and shine. Tak ako vidíte, práve prichádza mi sem prvý automobil. Takže kto chce, kto má pocit, že má auto zaujímavé, výnimočné a myslím, že takých vás tu je dosť veľa, v priebehu celého dňa môžete z jednej strany prichádzať, druhou stranou vychádzať.